Takže zdravím vás všetkých, ktorí počúvajú tieto vynikajúce odkazy, ktoré sú priamo zo zdroja nášho bytia. A ďakujem za krásne odkazy. A teraz som si uvedomil, že mi uniklo kúsok prekladu z toho úvodu, takže sa budem musieť navrátiť k tomu a trošku to popísať ešte. A asi to nechám takto v tomto zlom poradí, ale toto si predstavte, že toto je tá tretia časť k úvodu, ktorá nejak unikla. A sa mi zdalo, že niečo v ňom chýbalo, lebo, a toto je zaujímavá téma, na ktorú môže hodne ľudí reagovať, ale tak, ako sa hovorí v tej knihe, ako v tom úvode, je jedna vec, ktorá mi ušla snáď prvých 10 rokov, je to, že tam napísané, že ak je toto pre vás, tak to vo vás vyvolá emočné nabudenie. Že vás to emocionálne, vnútorne sa niečo pohne. Ten pohyb vnútorný je vlastne návrat k životu. Mentálne koncepty, nech sú akékoľvek vysoké a krásne, hej, sú vynikajúce, ale pokým není ten pravý vnútorný pocit, tak není tam ten ten život, kde tá pocitová časť nás sa začne hýbať a vyjadrovať veci, ktoré sú v nás uzamknuté a vlastne sú ako mimo výživy toho svetla. Hej, že to svetlo, tie pocity hlboké, ktoré sú v nás uzavreté alebo popreté, uzamknuté, sú vlastne mimo tej výživy toho svetla. My sme živení tou láskou Božou. Hej. A keď sme tú lásku Božiu od nás oddelili, tak čo sme museli spraviť? My sme ju museli niečím nahradiť. Sme to nahradili inými ľuďmi. Potrebami, strávou, záujmami, hej. Všakovakými inými vecami a hľadaním hlavne. A hlavne takým hľadaním, ktoré nám naozaj nikdy nená... A nie, že nikdy, ale často nedá to, čo si myslíme, že bude. To je také, ako sa hovorí v kurze zázrakov, že to ego miluje nás poslať na nejakú dlhú cestu niekam. Že toto, keď budeš takto robiť a musíš mať tú disciplínu a musíš mať toto, musíš to robiť takto a teraz to prídu tí špecialisti všelijakí, ktorí to naozaj vedia. Ale dôležité je sa naučiť, že či tí ľudia, tí špecialisti, či naozaj to cítia v sebe. Hej, že či žijú to, čo sa vám snažia povedať. Lebo som tiež nasledoval pár učiteľov a keď som ich trošku spoznal, tak som zistil, že ani ste tak neboli moc istí, že o čom to hovoria. A také dôležité si
vyvinúť tú emocionálno-pocitovú schránku, či je to naša intuícia, ktorá dokáže tým, že je v našej prítomnosti, že my sme s ňou prítomní a ona je prítomná s nami, hej, a definitívne ženského rodu, čo je veľmi dôležité. Na to sa ešte vlastne len prichádza, že vlastne tá žena má schopnosť prebudiť toho muža do takej prítomnosti, okej, sa mu ani nesnívalo, lebo ona priniesie hlbšiu pocitovú stránku tej prítomnosti, ktorej a naopak, že ten muž, keď má tú prítomnosť a sa vie naozaj, ako sa ako byť prítomný so ženou, tak ju otvorí do tých jej vnútorných darov, o ktorej sa ani jej nesnívalo. A to je práve to stvorenie. Že tí dvaja začnú tvoriť úplne inú realitu, ako dovtedy mali. Hej, že zrazu vytvoria úplne nový svet. A my sme si tento vytvorili a to sa nedá opraviť. Hej? Ten sme vytvorili z nejakého nedostatku a opravať tento svet je trochu šialené. A keď trošku, hej, ale namiesto toho, aby sme sa snažili opraviť niečo, čo je dosť ťažké opraviť, lebo my sme si ten svet nevytvorili sami, keď sme si ten svoj vlastný svet vytvorili sami, ale potom sme projektovali všetkých tých druhých, ktorí si vytvorili taký istý svet, ako sme si my vytvorili. A máme pocit, že všetci myslia takisto, alebo podobne. A není nikde napísané, že to nie je pravda, hej. Tak keď začneme vchádzať do týchto hĺbších komnát sám v sebe a samozrejme, že to každý muž má v sebe to ženské, tú vôľu aj ženského rodu, rodí to nové stvorenie. Aha. Vždycky pripomeniem tú Máriu, vždy Pannu. To je metafora tých pôvodných pocitov, ktoré stále vytvárajú, hej. Že a zase ten muž, tá žena má v sebe taktiež toho vnútorného muža, ale to sú vždy trošku také teórie, ale to sa musí zažiť. Napríklad ja som sa prebudil, keď sa vo mne prebudila tá žena, tak sa mi ukázala. Nemalo to nič spoločné s nejakými formami alebo s nejakým, čo ja viem, neuveriteľnou fyzickou krásou. Nič také. To vôbec nebolo. To bola prítomnosť toho ženského jadra, ktorý samozrejme vo mne žije, ako žije v každej žene. A to mi vlastne prebudilo to moje vedomie až potom. Najprv som si myslel, že som bol prebudený, čo ja som bol kurz zázrakov a mal som zrazu také nejaké že sa mi zasvietilo, neuveriteľná krása, spojitosť, hej. Ale z toho prebudenia mi prišlo eventuálne neskôr, že niekde za tým všetkým svetlom boli nejaké pocity, ktoré som nemal v sebe vyriešené. A potom tie pocity magnetizujú ľudí a situácie do môjho života, hej. Ale keď som začal riešiť tie pocity, tak tí ľudia sa prestali objavovať, tí, ktoré mi tie zlé pocity akože priťahovali a zrazu bolo ticho. Hej, takže potom sa mi prebudila táto vôľa k
toto moje ženské. Ale momentálne, ak sa to prebudilo, tak moja prítomnosť sa prehlbila. Už len tak, medzi mnou. Ale potom sa začala prehlbovať aj medzi mnou a inými. Hej. Takže moje priateľstvá, aj s mužmi, aj so ženami, sú založené práve na tom, že my sa stretneme v tej božskosti, hej, že my sa stretneme v tom spojení, v tej jednote a v tej polarite medzi nami. Čiže vlastne tam vznikne tá jednota, že není sme proti sebe, nevyvolávame tie stavy v nás, ktoré vytvárajú konflikt, ale vytvárame tú magnetickú sféru, ktorá priťahuje a ktorá vytvára novú realitu. Novú skutočnosť, novú zem, nové svetlo, nové bytie, nové žitie a vlastne začíname vytvárať. A to vytváranie pochádza z pocitov. To nie je len z tej imaginácie, to nie je kompletné. A keď sa tie pocity začnú ako prejavovať do toho fyzična, tak vytvoria taký iný nadhľad, taký iný pohľad a zrazu som v inom svete a teraz si ho budujem založené na tom vnútornom vyrovnaní, na tej rovnováhe, kde to mužské vo mne je v objatí s tým ženským vo mne, to ženské objíma to moje mužské, čiže tam je tá junia medzi tými dvomi a rodí sa mi to srdce vo mne, hej, že to ten zrod tej lásky je vo mne, není to dané ničím zvonku, nejakým kto ma ľúbi, alebo nejakou myšlienkou nejakého príkladu ako učiteľ, ako Kristus, alebo ako Buda, alebo dokoľvek lácu, alebo není to bytosť, hej, ako Shiva, alebo Shakti, hej, a sa to jednoducho rodí z toho, čo vo mne je to tá tvorivosť. A to je vlastne to správne použitie vôle, že tá naša vôľa, keď sa rozvibruje, tak nám zmení to vedomie. Čiže zbavovať sa pocitov, alebo ich manipulovať, alebo z nejaké techniky na to, jak sa ich zbaviť, alebo jak ich odsúdiť, je trošku nebezpečné. Lebo bez tej vôle, čo je čistý pocit, panenský pocit, a Kristus z nás sa nezrodí a budeme ho potom čakať mimo nás, jeden deň návrat Krista, alebo návrat nejakého guru. Niekto príde a ma spasí, hej. To je taký mindrak v ľuďom, že sme v pekle, ale snáď niekto príde a nás vyťahne, alebo si v tom pekle vytvoríme nejakú realitu, čo sa zdá fajn, lebo sa obdaríme materiálnymi bohatstvami a, alebo hľadáme to v druhých. Hej, že snáď, keď ma niekto bude ľúbiť, tak budeme mať tú lásku, hej. Takže sa navrátim k tomu textu, tu je napísané, že tá energia, ktorá je uzamknutá v tom našom poprení, hej, keď niečo popreme v sebe, nejaký pocit, tak vlastne spravíme to také mini väzenie v nás, alebo je dosť veľké. A potom nás to svetlo nemôže vyživovať. Hej. Ešte chcem dodať, že som si spravil taký veľmi primitívny preklad. Ja už po slovensky moc neviem. Hlavne neviem tie správne
syntaxi a tie, jak tá veta vlastne má znieť. Takže žiaľ Bohu, tieto knižky v živote nikto nebude prekladať, pochybujem veľce. A ani sú není preložené do žiadneho iného jazyka. Jedine, čo viem, že pár ľudí si to preložilo len pre svoje vlastné prebudenie alebo pre svoju vlastnú cestu. A takže toto je taký polodarček, ale o čo ide viac, ide ten, že hovorím z toho zážitku z týchto kníh viac menej a zase hovorím len tak limitovanie z moje vlastné perspektívy, z mojej vlastného skúsenosti, z tých prebudení a z tých tej neopísateľnej sféry, v ktorej sa dá žiť. Čo potom sa stane, keď my poprieme v sebe, hej, niečo, tak to začne priťahovať k sebe niečo, aby mu napomohlo sa z toho vymaniť. Hej. A niekedy tá intenzita toho, čo je v nás, aby sa to spustilo, musí sa vyrovnať tej intenzite toho, čo držíme. Hej. Takže niekedy sa nám udejú situácie, kde buď nás privedú do zúrivosti, alebo nás privedú do nejakej nenávisti, alebo nás privedú do hrozného strachu, alebo nás privedú do nejakých emocionálnych schýz, alebo neviem čo všetkého, hej. Ale to je vždycky len to, že si uvedomiť, že to, čo sa mi vyjadruje navonok, mi len odzrkadluje niečo, čo držím vo vnútri. Tak namiesto, aby sme šli a bojovali proti tomu, čo sa deje, to neprávo, začneme si uvedomiť, že ten boj je vlastne v nás, medzi tým našim vedomím a tým našim pocitom, ktorý sme v sebe udusili. A to je základ aj toho odpustenia, hej? Že my prestaneme tie pocity v nás napádať. A keď ich prestaneme napadať, tak sme zrazu v miery. Bo vojna neprináša mier, hej. Vojna prinesie len smrť. Alebo výhru jednej strany. Ale neni sme všetci vyrovnaní. A tá nevyrovnanosť tohto všetkého pochádza z tej vnútornej nevyrovnanosti. A na to, keď prídeme, tak začneme veľmi rýchlo odpúšťať. Hej, lebo zistíme, že nechaj odídeme z tohto mesta, tú magnetickosť, ktorú máme v sebe, si zoberieme so sebou. A zrazu sa to deje znovu. A zrazu znovu. Alebo sa zbavíme nejakého partnera a vytvoríme si ďalšieho. Samozrejme, že niektoré veci sa trošku viac urovnajú a možno, že sú trošku viac vyrovnanejšie, lebo sme sa naučili, že sú určití ľudia, ktorí lepšie... Vieš, keď niečo sme si v sebe vyrovnali, tak potom to vidíme, že k nám niekto prichádza s niečím podobným a sa môžeme rozhodnúť, že či to zoberieme, alebo nie. Takže máme lepší výber, takú lepšiu, ako by sa povedalo, také, že to robíme so sitkom v ruke, že trošku to precedíme a zistíme, že čo tam naozaj je, ešte predtým, než sa s niekým spojíme. Ale najlepšie, ako čo sa dá, je si riešiť veci v sebe. Hej. A hlavne používať tie veci, ktoré sa nám dejú okolo nás a títo ľudia, ktorí fyzicky vidíme. Hej. A nedoporučujem moc sa zašívať do nejakých, že otvoríš internet a teraz
Lebo tam je toľko tých všakovakých vecí, že nevieme, že čo je čo. Takže toto naše magnetické popretie bude vždy v nás a bude nám priťahovať to, čo potrebujeme zo seba uvoľniť. No a tu je napísané, že zdroj týchto porozumení to považuje za jednoduchšiu cestu, ktorá je teraz k dispozícii pre jednotlivcov, ktorí sa chcú uzdraviť a ktorí by sa chceli uzdraviť tu na Zemi. A ešte hovorí, že musíš to najprv skúsiť, ako to odsúdiš, predtým, než to odsúdiš, hej. A keď niekedy na nás prichádza niečo zvonku, nejaká situácia, a my nevieme, že to prichádza, je to len preto, že sme od seba odpojení. My sme od tohto od tohto pola magnetického okolo nás, že sme od neho odpojení, lebo sme odpojení z toho našeho vlastného magnetického pola. Ale keď sme na ňo zapojení, tak vopred budeme vedieť, že čo tá situácia prinesie. A veľakrát je situácia, ja si poviem, nemusím. Lebo viem už, že čo sa udeje a v podstate potrebujem toto ešte raz, nepotrebujem, ďakujem. A potom ďalším porozumením, ktoré je teraz potrebné, je, že prečistenie tej našej vôle bude vyžadovať uvoľnenie všakovakých obmedzení, ktoré sme na seba prilepili. Hej? Obmedzenia napríklad posudkov, úsudkov, nedorozumením, všakými podmienkami, ktoré sme si ustanovili pre druhých a pre sami seba. Čiže my sme si vytvorili z tej separácie milióny stratégií, ako v tej separácii prežiť. Hej? Ale my sme si na seba dali tieto štruktúry, myšlienkové pochody a čomu veríme. Hej? Takže hodné práce je s tým rozpúšťať tieto systémy myslenia, ktoré v nás sú. Hej. Ja, ako keď mi niečo povie, tak ja poviem, ako tak znie dobre, ale som ochotný to vidieť aj inakšie. Možno, že to tak, ale možno, že to je ešte inakšie. Čiže má tam tú flexibilitu a to otvorenie, že OK, možno, že máš pravdu, možno nie. Hej. Musím to vyskúšať na svojom vlastnom, že ako tá moja osobná vôľa k tomu reaguje. A ako tá moja osobná vôľa na to rezonuje, lebo ona vie, že kam ideme. Hej. V nás je vlastne ten kód toho našeho plného náplnenia je v nás. Je hodne v tej vôli, není len v tom myšlienkovom. Preto niekedy si myslíme, že niečo by sme mali robiť, ale vlastne sa tým len môžeme limitovať. Ale keď máme nejaký nápad a tá naša vôľa povie, že absolútne, toto je ono. A to srdce sa tam zrodí, že aha, že poď, že toto milujem. A potom to fyzično nám to začne ukazovať. Takže tam máte tie štyri časti sú veľmi dôležité. Ten duch, ten zážitok, čo je tá vôľa, to srdce, to v sebe zrodené srdce, nie srdce niekoho iného, a to fyzično, ktoré nám to potom odzrkadli. Takže niekedy sa odpíše to fyzično ako ilúzia, ale to je taká téma, že možno treba na tým trochu pouvažovať, či to naozaj není aj nejak inakšie. Takže najlepšie sa tak uvoľniť je to vlastne formálne vyjadriť nahlas, že týmto veciam ďalej neverím a že som otvorený niečomu novému.
pri tej zmienke tej nevyhnutnosti toho formálneho uvedenia alebo tých odpustení tých myšlienkových pochodov, ktorým veríme, je ešte veľmi dôležitá vec. A toto môže byť také trošku, že si môžete povedať, aha, tak možno, že akože dáva toto všetko zmysel, ale teraz som už úplne uletený. Hej? Ale toto vám garantujem, že v tomto je ten pes zakopaný. Hej? Takže nielen to, že musíme vyjadriť tie svoje konštrukcie, ktoré máme, tie odsudky, posudky a čo si myslíme, čo všetko je a čo si myslíme, že tí druhí ľudia sú. Hej? A my vidíme tých druhých len presne tak, jak sa poznáme sami seba. A takže pri tomto mentálnom vyjadrení je odpustiť tie myšlienky, ktoré máme. Predtým by som ešte rád spomenul, že existuje taká jedna vec, čo sa volá práca, ako work. To práca tej ženy, jedna sa volá, že Byron Katie, alebo Byron Katie, by ste to asi povedali po slovensky. A ona má taký jednoduchý systém, že ona vás požiada, aby ste napísali list, zoberiete si jedného človeka a napíšete celý list odpovedí, že čo si o ňom myslíte. Že čo sa vám nepáči v ňom a jaký by mali byť, jak by sa mali zmeniť a tak ďalej. A potom povie, že teraz zoberte každú svoju odpoveď a spýtajte sa na ňu takúto otázku, že je to naozaj pravda? Hej. Že čo ja viem, a moja partnerka je namyslená, hej. Takže že zoberte tú frázu, alebo že môj partner je neprítomný, hej. A teraz zoberte tú frázu a pýtate sa, je to pravda? On povie, že jasné, že to je pravda. Však to vidím každý deň. A potom povie takú zaujímavú druhú otázku, že ste si istí na 100%, že máte pravdu? A keď sa tá otázka položí z takéhoto pohľadu, tak niekde vznikne taká jemná pochyba o tej našej štruktúre toho sveta, ktorý vidíme. A trošku sa ten náš múrik, ktorý sme si okolo seba vytvorili s týmito ľuďmi a situáciami, a sa tak trošku praskne. Ja to volám, že to je také iglu. Hej, že žijeme v takom iglu a že každá naša myšlienka, ktorú v sebe nesieme, je taká mozaika, ktorú sme nalepili na tie steny toho iglu. Takže kdekoľvek sa pozrieme, tam vidíme len to, čo sme skonštruovali v tom našom vedomí. A keď sa ťa niekto spýta takúto otázku, že to, čo si skonštruoval, že hej, že je to pravda? No, že jasné. A že vieš to na 100%? A vtedy príde taká, že tak sa znovu pozastavíme nad sebou a znovu sa pozastavíme nad tým svojim vlastným myšlienkovým systémom a nezobereme ho tak dýnom dánom, ak sa povie. Neviem, či to vlastne dáva zmysel. A príde taký, že možno, že to tak nie je. A potom sa spýta, že jak reagujete, keď takto myslíte. Tak si uvedom, že ja keď reagujem, tak si myslím, že viem a v tele mi to vyrába hroznú chémiu a som namrzený a chcem, aby sa ten človek zmenil a mám také tlaky zo mňa idú. A takže sa si uvedomíte, že čo to vlastne vo vás vytvára tieto myšlienkové pochody, čo máte o ľuďoch alebo o veciach. A ti to ukáže, že čo ti to spôsobuje. A nakoniec tá štvrtá otázka je, že kým by ste boli bez tohto posudku? Hej, že čo ja viem, že je námyslená.
tak keby to neexistovalo vo mne, tak že aby som bol v takom kľude, hej, alebo že on je neprítomný, že keby som tomu neverila, že by som bol len sám sebou, no tak by som bol v kľude, lebo ja som ten, ktorý toho človeka robí niečím, hej. V angličtine hovorí, že buď ho vidíš ako celok, alebo ako akože v angličtine sa hovorí, že whole, ako celý, alebo as whole, čo znamená, že ako zadok. Takže že buď ho vidíš, aký je, alebo aké čo si na neho nalepil. Hej? A vlastne my, keď začneme vidieť tých ľudí, že ako ich Boh stvoril, ako sme boli stvorení, tak sa prebudíme do svojej vlastnej prítomnosti. Takže to je krásny proces, ale tá posledná otázka je úplne super, lebo keď napríklad, že kým by si bol bez toho, bez tejto myšlienky, že by som mal kľud, že áno, že aký kľud, super kľud, že ticho, že jak ticho, že také ticho. Zrazu sa nájdeme v nebi. Hej. Takže to je krásny proces, ktorý pomôže nám odstraniť tie štruktúry. Ináč, keď ste šli na internet, napíšete práca alebo The Work Byron Katie, tak vám to vidia aj v češtine, myslím, že aj v slovenčine. Taká jedna stránka, to len vyplníte tie otázky a potom sa na nich spýtate tieto 4 odpovede a vás to tak uvoľní z tých štruktúr, že ja si myslím, že je lepšie než toto správne použitie vole do určitej miery používa tento systém trošku tak primitívne. A tá, ja som si vždy všimol, že keď ja som odpustil niekomu, že keď som si naozaj lepšie sa pozrel na tie štruktúry, ktoré som vymyslel okolo človeka, že som to odpustil a potom to moje emocionálne telo sa začalo hýbať. Hej, ten život, tá skala vo mne, tá utvrdená myšlienka, ten pomník, hej, toto je takto, bum, desatoro prikázaní, takto, vyrité v skale a to je nás, a to je náveky, hej, a teraz sa podľa toho všetci riadíme, ale možno, že už sme niekde ďalej a riadíme sa podľa takých starých v nás usušených energiách. To je takej skamenenej. Hej? Takisto, čo sa potom stane telu, vlastne skamenieme, hej? Že starneme, stávame sa menej a menej ohybnými, až nakoniec stuhneme. Totálne, voláme to smrť, hej? A keď si začnete vypúšťať tieto skameneniny zo seba, tak sa začnete odpúšťať, hej? Pustíte tie energie vo vás a namiesto toho, aby tam len sedeli, začnú vytvárať nový život. No a teraz príde to, čo som chcel začať hovoriť, že aký veľmi dôležitý je zvuk pri tomto emočnom uvoľnení. Tak teraz, keď si odpustím tú moju konštrukciu, tak to vám garantujem, že ak to začnete odpúšťať, tak zrazu máte úplný nádych, úplný výdych. Zrazu, že toto som v sebe nieslo roky a roky a roky. A že vlastne ma to len samého dusilo. A takto sa uvoľníme z tohto. Príde to uvoľnenie a potom príde to emocionálne uvoľnenie. Hej? Že, No a teraz tu je napísané, že ten zvuk je veľmi dôležitý. Tak toto nemôžem povedať dosť o tomto. Lebo toto stvorenie je založené na vibráciách. Hej? A sú krásne tie vibrácie aj zvukové. Keby sme počuli všetky tie tóny, ktoré existujú v skutočnosti, tak to je taká hudba, že naše najkrajšie kompozície budú znieť jak zlé tóny, hej? Že tie vibrácie v tohto celého kozmu
sú absolútne neuveriteľne krásne frekvencie, ale keď my sme skamenení, tak vlastne nemáme ten nástroj, nemáme tie struny, ktoré v nás vibrujú. A ten zvuk, čo aj my vyrábame, vlastne je vibrácia. Toto, čo teraz hovorím, je vibrácia, hej? A teda tak, ak máme tieto v sebe, tieto emócie a pocity skamenené, alebo také, že stvrdnuté, tak je veľmi dôležité začať robiť akýkoľvek zvuk, hej? A toto si môžeš povedať, a možno, že nie, že no, tak to je teraz pekne uletené, lebo zrazu vchádzame do tej emocionálnej inteligencie. A toto je veľká téma. Toto je tak veľká téma, že ja myslím, že toto ešte ani nie je pochopené, že čo sa vlastne udeje, keď začneme znovu vibrovať. Tak, samozrejme, že pre tých, ktoré toto je, toto bude ako, že oh, konečne. Pre niektorých to bude, že no, tak bolo to zaujímavé, ale ďakujem pekne, toto nie je pre mňa. A to je správne, nie je to pre každého. Takže ja vám teraz trošku naznačím, že asi ako to vyzerá. A ako bolo napísané predtým, že nesnažte sa to ohodnotiť predtým, než to neskúsite. Lebo ja vám garantujem, že cvičením tohoto sa začnete napájať na čas seba, ktorá milióny a milióny rokov nevybrovala vo vás. Hej? To je taká, jak zemská kôra je, že to je proste také stuhnutejšie tuto ku koncu, hej? Tam vnútri je to žeravé, ale tu na ku koncu je to stuhnuté. A tá stuhnutosť je vlastne to, tá vaša vôľa, by som mohol povedať, že na 98% ľudí to má stuhnuté. Samozrejme, že ľudia sú, ktorí trošku tomuto rozumejú cez nejaké tónovanie alebo speváci, ktorí stále vydávajú nejaké tóny a vibrujú to svoje telo, až kým vydajú ten krásny nejaký tón. Ale oni sa viac zamerajú potom na tú precitlivosť toho tónu. Ale ja teraz hovorím o takých úplne tých najprimitívnejších vibráciách, ktoré nemusia znieť krásne. Hej? Takže ľudia sa to snažia, že tónujú a spievajú a všakovaké. A to je krásne všetko, ako proti tomu vôbec ako nič nehovorím. Ja len hovorím k tomu, že my musíme začať vibrovať tak, jak sa to naša vibrácia ako to chce. Že vlastne to vyzerá asi takto. Zo začiatku to môže znieť veľmi neautenticky, hej, že začnete robiť nejaký zvuk a nebude to znieť krásne a dávajte bacha, že keď to budete robiť, že jak to vedomie začne momentálne do toho rýpať a začne vám hovoriť, no tak teraz tele naozaj šibe. Hej? Takže to vyzerá si takto, že udeje sa nejaká situácia, ak odstraníme tie naše odsúdenia tej situácie a začneme zisťovať, že aký nám tá situácia vyvoláva pocit. Hej? A ak neviete nájsť ten pocit, tak začnete robiť a kývete sa zo strany na stranu, alebo zo zadu spredu, alebo stojíte na nohách a nejak tak vibrujete, záleží, či sedíte, ležíte, alebo v akékoľvek ste pozícii, niekedy vaše telo aj po chvíľke sa začne, že oh, musím si zláhnuť. A zrazu sa začnete, ako keby ste sa, keď sa ráno človek zobudí a začne sa tak preťahovať trošku, akože
tak si predstav, že ráno robíš toto, ale namiesto toho, že to robíš 5, 10 alebo 20 sekúnd, že tu budeš robiť pol hodinu. Zlazu, že a zrazu príde také momentky, že zrazu zistíte, že si vybrujete, že ste narazili na nejaký kameň úrazu, hej, ten koreň. A ten koreň, treba dať mu trošku života a ten život mu dáme toto vibráciu, hej, že sa fyzicky hýbeme, robíme zvuky a začneme dýchať inakšie a začneme sa dávať do pozícií, ktorých obyčajne nejsme, že... A za začiatku sa to bude zdať strašne nepríjemné. Budete sa kúkať okolo seba, či vás nikto nevidí. A veľa viny začne, môže prichádzať. A hlavne posudkov a odsudkov, že čo to robíme za blbosť teraz. Že toto je úplne uletené. Ale toto je základ tohto celého vývinu. Hej, že od malička sme robili všakovaké zvuky. Ja to vidím na tých mojich decka v škole, že oni dojdú, oni sú nadšení, oni ježiš, toto a že jak toto hrať a tak. A teraz tam tancujú a rehocú sa a niekedy to vidím, že po určitej čase by sa mi aj chcel povedať, že okej, decka, trošku to spomalíme, hej. Že ten človek, ten dospelý sa to obyčajne snaží skontrolovať a manipulovať. A tak, od detstva sme sa takto vyvíjali prirodzene týmto zvukom a týmito všakými takou radosťou, ale to bolo z nás udusené, hej. Takže teraz sa musíme naučiť sa znovu rozvibrovať a niekedy takto, že na staršie kolena, to není až tak jednoduché, ale treba v tom zotrvať a niekedy, čo ja viem, to budete spraviť to 3 alebo 4 krát a nič. Si povieš, toto je totálna blbosť, toto nikam nejde. A zrazu, 5. krát, sa dostanete do takej sféry, že zrazu to myslenie sa úplne stratí a to telo začne samo sa začne hýbať. Ale to telo sa hýbe bez toho, aby som mu hovoril, čo má robiť. Alebo hovoril. A teraz príde, že také, ako keby zrazu to emocionálne telo sa prebudilo a namiesto toho našeho myslenia, ktoré nám stále hovorí, že čo teraz budeme robiť, to telo nás začne viesť, čo ono potrebuje robiť. A tá emócia nás začne viesť k tomu, čo tá emócia potrebuje spraviť preto, aby sa vyslobodilo alebo vyslobodila z toho kamenného, z toho stvrdnutého, kamenného, nehybného, z toho väzenia v nás. Hej? Takže čo sa môže potom stať, že zrazu sa to emočné telo tak ako keby naštartuje. A to je v tomto bode, nás to emočné uvoľnenie dočasne prevezme. Hej? A začne nás smerovať k niečomu, aby sme začali robiť presne to, čo je dôležité k tomu, aby sme sa úplne uvoľnili. Aby sme sa úplne zbavili toho strnulého v nás, toho chorého, toho nespokojného, lebo veľa chorób je vlastne... Ešte dokonca sa by sa dalo povedať, že všetky choroby sú vlastne nevyjadrené pocity. Čiže ak máte nejakú chorobu, tak sa zamerať na zvuk tej choroby. Tá choroba má, každá choroba má nejaký tón. A teraz tým tónom nasledovať to, až kým sa navrátite k tomu pocitu, ktorý ste v sebe udusili. Hej, ktorý ste v sebe uzavreli, zakryli, zakopali, hodili ho do truhly a nechcete o ňom vedieť. Hej. A ten tam hnie a ten nám vytvára tieto všelijaké choroby a tie stavy, depky, ako
depression, ako depresia je, že v angličtine, že proti tomu tlačíme. Hej, to je depresia, že tlačíme proti niečomu, press. Presná, že je tlak. Hej. Že tlačíme na nejakú energiu v sebe, niečo v nás sa chce zrodiť, ale my proti tomu tlačíme a teraz sme v depke, lebo vlastne tlačíme deň, 2, 5 rokov, 10 rokov. Hej. Zoberieme všaké lieky, ja neviem čo všetko, ale čo nevidíme, je, že tlačíme. Hej. A nemôžeme to vytlačiť. Lebo tá energia je kozmická. To je tá božská energia v nás, ktorú vlastne sa snažíme dusiť. Lebo sme sa rozhodli ísť proti nej. Hej. A čo sa niekedy stane, že keď táto naštartovanie príde, tento bod toho, že vás to prevezme, tak a vás to, úplne vás to zoberie a vyjadríte veci, o ktorých ste ani nemali pochyby, ktoré ste nemali ani šajnu, že také niečo vo vás vôbec existuje. Hej. A keď sa toto vyprázdni, tak príde inteligencia, o akej sa vám ani nesnívalo, že zrazu prídu tie vnútorné pochopenia, ktoré nebudete ani schopní verbálne vyjadriť, lebo tie pochopenia nemajú verbálnu tú verbálnu hnačku. Pretože všelijaké systémy, kedy počúvam týchto všelijakých géniov, ktorí rozprávajú o týchto teóriách a vravím, že je úplne mimo toho emočného tela, nemá poňatia, že kým je, jak to je, ale má to tak vysvetlené v tej hlave, že to naozaj vyzerá ako, že ho hodne ľudí bude nasledovať, hej. Ale sú to vlastne len teórie tých ľudí, ktorí sa nechcú spojiť s tou svojou vnútornou podstatou. A keď sa s tým spojili, tak všetky teórie vyhodia z okna. Skoro všetky. Bože, toto je zatiaľ len teória, pokým to nezačne byť prax. Niekedy sa môžeme trošku nejak zraniť pri tom, napríklad keď príde nejaká, že čo ja viem, ako malé dieťa nás jeden z rodičov proste štengroval a niekde v nás existuje zúrivosť, ktorú sme nikdy si nemohli dovoliť vyjadriť. Hej? Dokonca zúrivosť je jedna z najpoprenejších emócií, aká je, hej, hnev a toto, lebo my sme sa nenaučili, ako vyjadriť hnev, ktorý je v nás, lebo určite je niekde v tebe niečo, čo ťa hnevá. Hej? A je to tam len preto, že sme to nikdy nevyjadrili. Hej? Keď niečo vyjadríme, tak sa to stráti. Tak sa to vyjadrí a je to, skončilo to, hej? Koniec. Ale keď sa niečo nemení, preto chodíme na tie terapie a tak, že aby sa nám to zmenilo. Keď sa niečo nemení, to znamená, že sme nenašli ten kameň úrazu alebo ten koreň úrazu, hej? Že sme nevidíme to, jak tá lekcia v kurzu zázraku 5, že nikdy není si rozčúlený z dôvodu, o ktorom sa domnieváš. To len domnienka, ale není to naozaj, že prečo to je. Hej? A to nájsť, že prečo to je, je to dôležité. Takže ak ste na niečo napálení z nejakého dôvodu a roky a nikam to nejde, stále to tam je, tak vlastne ten problém je niekde inde. To není ono. Takže ak uvoľníme tie úsudky, tá energia sa začne hýbať, keď sa k tej energie napojíme a začneme zvukom a telom ju vyjadrovať, hej, tak sa naštartujeme a to uvoľní tie emócie okolo toho a potom príde neuveriteľné pochopenie, ako som povedal. A pokým to neskúsiš, tak to znie ako zaujímavá teória alebo hlúpa teória, ale je to proste základ tohto celého učenia, lebo v
podstate celá táto kniha a tie ostatné sú vlastne také triggers, ako také spúšte. Hej? Také tlačítka, také knoflíky, ktoré, že keď potlačíme, tak nás to niekde niečo nás sa rozvibruje. A to je práve tá vibrácia, ktorú potrebujeme k tomu, aby sme sa navrátili do tej božskej vibrácie. Bez toho budem mať hlavu plných spirituálnych konceptov alebo spirituálnych všelijakých hračiek alebo tých všakovakých nápisov, čo vidíme na rôznych sociálnych sieťach, spirituálne krásne veci. Hej. A budeme si myslieť, že to je tá spiritualita. Ale aby nám vibroval ten Boh v tom našom brúšku, to svetlo, ktorým sme, a každý z nás máme iný odtieň a inú farbu a inú frekvenciu a inú zložku, tak jak tá, že každá vločka snehová je úplne iná, takisto jak máme otlačky na palci, všetci iní, tak takisto máme každý z nás, máme nejaký dar. A ten, keď nedáme, tak ho nemáme. Potom, keď to svetlo začne v nás sa hýbať, začne vibrovať, začne sa rozširovať, jediná vec, ktorá je potom, že sa s ním o neho deliť. Hej? Cítiť ho viac, vydávať zo seba viac a naučiť sa, ako otvoriť to, tie bariéry, ktoré sme si okolo seba vytvorili, tu ten orech, v ktorom žijeme, prásknutú škrupinu, aby to mohlo svietiť, aby to mohlo z nás vychádzať, aby sme boli videní v tej nahote. A môj kamarát z detstva hodil na Facebooku takú super vec. Aj som to tam hneď preložil do angličtiny, lebo to bolo také taký krátučký príbeh, taký veľmi krátučký príbeh. A keď to prečítam, že lož povedala pravde. Okúpme sa spolu. Voda v studni je veľmi príjemná. Pravda bola trochu opatrná a skúsila vodu a zistila, že je veľmi príjemná. A tak obidve sa vyzliekli a kúpali sa. Lenže lož náhle vyskočila z vody a utiekla v šatách pravdy. Tá pravda, nahnevaná, vyliezla zo studne, aby získala naspäť svoje šaty, ale svet, keď uvidel nahú pravdu, s hnevom a opovrhnutím odvrátil zrak. Úbohá pravda sa vrátila do studne a navždy zmizla, aby skryla svoju nahotu, svoju hanbu. Odvtedy lož behá ako nepravda, hej? Odtedy lož behá po svete oblečená ako pravda a spoločnosť je veľmi šťastná, pretože svet nemá túžbu poznať nahú pravdu. Super. A to je dosť podobné, taká metafora k tomuto, o čom aj ja hovorím, že aká je tá tvoja naozajstná pravda? Aký je ten tvoj, vieš, ako máme aj veľmi blízkych známych, ale veľakrát im nepovieme, že ako to naozaj je, čo naozaj cítime. Čo naozaj cítime, keď nám hovoria ten príbeh už po piaty krát. Alebo čo naozaj cítime, keď nás niekedy trošku iritujú, ale si povieme, oh, nechcem sa s nimi pohádať, alebo nechcem. A tak skrieme v sebe, hej, a vlastne tento príbeh, čo som práve hovoril, sa v nás udusí. Hej, že tá pravda sa odvrhne, že aká je, a sa nepovie. A toto je naozajstné umenie, byť schopný povedať tú pravdu bez toho, aby
sa ten druhý človek urazil alebo mal zlý pocit sám zo seba. A čo je k tomu dôležité, je práve tá schopnosť cítiť. Lebo keď tie pocity nám napomôžu vyjadriť to, čo naozaj potrebujeme vyjadriť, tak to ten druhý človek viac menej zacíti, ako sa bude cítiť, že bol odsúdený nami. Že akože robia niečo zlé, hej. Tak ja to robím s priateľmi tak, že počúvaj, že môžem ti povedať niečo, čo tak nemôže byť dosť, môže byť dosť nepríjemné. Ten druhý sa môže rozhodnúť, či to chce počuť alebo nie. Keď povieš, že okej, povedz, že vieš čo, ale mám trošku strach, keď ti to poviem, že možno, že ťa to niekde bodne trošku, tak mám strach ti to vysvetliť. A teraz musíme najprv vyjadriť ten náš strach, tú našu určitú takú nepohodu, že to chceme povedať. A čo sa mne stalo veľakrát v živote, že som to povedal, a oni, že jej, naozaj, že ty, to som ani vôbec som si nevedel, že to takéto niečo robím. Takže keď to povieme z tej úprimnosti a z tej ozajstnej vnútornej pravdy, že čo naozaj cítime a sme vyrovnaní s tými našimi pocitmi, hej, že sa neodsudzujeme za tie pocity. O čo sa stane, keď máme tú vinu a teraz to niekomu povieme, ale cítime tú vinu, oni cítia tú vinu a oni sa snažia spojiť s tou našou vinou, tak nás obyčajne napadnú naspäť. Čo mi to hovorí, že zrazu vznikne konflikt. Takže to umenie tohto priamého vyjadrenia, hej, lebo to sa vlastne stalo. Celý problém je v tom, že jeden deň sme neboli schopní vyjadriť, hej, ten pocit. Tak ten pocit stuhol, namiesto toho sme vbehli do hlavy, vytvorili sme príbehy a tie príbehy sú založené na tej separácii s nás. Často sa hovorí, že separácia, že máme separáciu s Bohom. Nie, to máme separáciu so sebou samým a keď sme v sebe separovaní, keď máme časti seba, ktoré sú neakceptovateľné, tak vlastne stratíme toho vnútorného Boha, jak nás Boh stvoril a vlastne hľadáme sami seba. A keď nájdeme sami seba, tak to hľadanie Boha momentálne prestane, lebo sme ho našli. Hej. Lebo sme našli tú našu vnútornú božskosť. No a ešte tu hovorí také nejaké veci, že to sú také ako také nové prikázania, ako keby sa dalo povedať. A hovorí, že akože ten zdroj týchto informácií, čo bolo povedané už vopred, že to je Boh, že bol som prinútený poslať správne použitie vôle na zem v tejto dobe, pretože tamojšie bytosti sa nevyjadrujú slobodne, aby adekvátne vibrovali svoj priestor a udržiavali ho otvorený pre seba. Hej. A čiže ide len o to, aby sme sa sami seba rozvibrovali znovu. Keď tá naša pôvodná vibrácia sa rozvibruje, tak to je koniec a nový začiatok. To je koniec smrti a koniec toho zrodenia a smrti. Tá karma je preč, hej? A sa navrátime do toho, že žijeme ako svetlo. Žijeme ako pravda, hej? Hovorí, že moje bytosti na zemi sa zažívajú svoju realitu tak, ako keby ich dusila, hej? A naša individuálna sila sa nejaví ako dostatočná na zvládnutie týchto situácií, ktoré sa teraz dejú na Zemi. Musíš si uvedomiť, že toto nie je pravda, že to popieranie našej vôle to takto spravilo. Že ten svet je naozaj len odrazom toho nášho vzťahu k tej našej vôle. A tá naša vôľa sú čisté pocity.
Čistý pocit je taký, ktorý nemá myšlienky na nej napísané, hej? Proste je to čistý panenský pocit, ktorý sa teraz rodí. Ináč, v tomto momente sa v tebe rodí úplne nový pocit, hej, o ktorom sa ti ani nemôže zdať, lebo ho nemôžeš porovnať s ničím z minulosti. Ale ako sa ten pocit rodí, tak to ego na ňo rýchlo napíše niečo, čo pozná a povie si, aha, že to je ten smutok s nás ide. A ten pocit, že čo? Á, že toto je ten smutok. A že áno, že mám taký smutok, mám. Vieš? Ale v podstate my len stále napíšeme to staré na tých nových. Nabudce, keď pôjdeš po meste a uvidíš nejakého človeka a zrazu si povieš taký nejaký príbeh, že čo robia, alebo že čo sú, alebo kým sú. Hej? To je presne taká tá stará nálepka z minulosti, ktorú projektujeme na túto prítomnosť. A takisto je to aj s tými pocitmi, že to stvorenie z nás vychádza, z tých pocitov. A my ho rýchlo prikryjeme nejakým niečím z minulosti. Preto tie lekcie v kurze zázraku sú také geniálne, lebo ti ukazujú, ha, všetky tieto konštrukcie, ktoré máš, čo voláš myšlienky, sú vlastne všetky založené na minulosti. A pokým si naozaj trošku neuvoľníme tento náš myšlienkový systém, tak budeme jeho otrokmi a aj sme. Hej? Takže toto, tento celý pohyb, tento celý movement, ako toto správne použitie vole, nie je to také, že bum bum, že z jedného dňa na druhý to bude fungovať, ale môže to byť. Zrazu sa vám to bude zdať, že tuto niečo hovorím, jak keby som bol Španiel, ale o 3 dni sa prebudíte a začnete niečo robiť, až like, oh my god, a začnete zažívať niečo, čo ste v živote nezažili, alebo zažijete niečo také, že vám to pripomenie, ako keby ste sa navrátili do takého nejakého pravého domova. Hej, že sa navrátite, že oh, cesta domov. A kde je ten domov? V nás. Buď žijeme v tom dome celistvosti, v tom dome, ktoré je postavené na silnej na dobrej podlahe, alebo žijeme len v takéto nejaké chatrči, ktoré trošku nejaký vietor príde, alebo nejaká vlnka príde, alebo nejaký dáž, tak sa nám zborí, hej. Čiže buď žijeme v tom dome ilúzií, alebo žijeme v tom dome pravdy. Hej. A oni sú tam v niektorých prípadoch oba. Ale keď sa navrátime do toho domu pravdy, tak to sa navrátime, to je ten pocit, ako keby sme prišli domov. Potom ešte hovorí, že ten, akože tá božstvo, že sa rozhoduje, že niektoré veci treba proste zastaviť. Lebo toto naše myslenie a toto naše bytie veľmi limituje to práve stvorenie. Hej? Že my keď sa takto odrežeme od toho, od tej pravdy, tak vytvárame ilúzie a tej pravde to tak nejak akože že nevadí, ale je to také, že ako keby sme sa okradli alebo aj okradali tú pravdu a tú pravdu. To dosť ťažko vysvetlí tento princíp, aspoň pre mňa zatiaľ, možno, že mi to príde skôr trošku čistejšie. Ale hovorí, že na Zemi sme prekročili rovnovážne body do maximu. Hej. To
Takže že teraz ten Boh zasiahne a začnú sa veci začnú sa konať veci na zemi, ktoré teraz uvidíme. Hej, a je to jasné, že sa dejú veľmi vážne veci na zemi, hej. Že proste nemôžeme takto pokračovať, lebo sa totálne zahubíme, hej. Takže ďalšie je z tých, ktorí sú tam napísané, že nám hovorí, že aby sme prestali brať svetlo od druhých, našli ho v sebe a aby sme sa nevyživovali na druhých, hej. Že nájdi si to svoje svetlo a žiar s ním, hej. A ešte hovorí, že keď potrebuješ svetlo, keď si ho stratil, tak príď ku mne a ja ti ho dám, hovorí Boh. Príď si preto svetlo ku mne, neber to od druhých, hej. To svetlo máš a jedine, čo musíš spraviť, si spomenúť na to, že ho máš. A začať ho dávať, aby ste ho mali, aby si ho mal, hej. Musím povedať, že toto sa mi veľmi ťažko prekladá, tak skúsim to ešte dať lepšie preložiť, možno, že niekto mi s tým pomôže. Ten Boh vlastne hovorí, že mám veľa spôsobov, ako sa vás dotknúť a že som veľmi flexibilný v tomto, ale že sa nebude tolerovať v tomto stvorení, že budeme závisieť na druhých ľuďoch, že sa musíme navrátiť k tomu vlastnému svetlu a dávať ho, lebo tým ho budeme mať. A to je najzákladnejší princíp toho, že čím viac ho dáme, to svetlo, tým viac sa v nás prebudí. A čím viac sa v nás prebudí, tým viac ho môžeme dať. A to sa potom stane také perpetuum mobile, že to furt ide. Ale v nás ten Boh žije, hej. My máme taký kúsok toho svetelka v nás. Presne toľko, koľko ho potrebujeme. Ani viac, ani menej. Len sme s ním ním spojení, sme viac menej v tom našom oddelenom vedomí, v tých myšlienkach tohto sveta. A takisto, jak Ježiš hovoril, že to moje svetlo, to kráľovstvo není z tohto sveta, hej? Lebo tento svet sme vytvorili z tej oddelenosti. A ten Boh vlastne hovorí, že OK, že prestanete ma obmedzovať a prestanete na mňa projektovať, čo si myslíte, že som, lebo ani jeden z vás nevibruje na takej frekvencii, aby ste ma plne spoznali. Čiže ten Boh vlastne by sa dal zredukovať na takú, že najvyššiu frekvenciu, ako existuje, do ktorej nikto iný nemôže vibrovať na takej frekvencii. Tým pádom je ten Boh nedobiteľný, hej? A by som aj povedal, že buďme radi, že nevibrujeme na také frekvencii, lebo keby sme aj, a to sa mi párkrát stalo, že som začal vibrovať na také frekvencii, ktorú som vlastne neutiahol, hej. Že to bolo, naozaj som musel sa naučiť, že ako byť v tom mojom tele, ako samozrejme som pochopil, že prečo sa cvičia všaké tie jógy a tak, lebo pokým to moje telo nebolo úplne vyrovnané, tak tie frekvencie, to svetlo vo mne bolo dosť nepríjemné a dokonca do takej sféry, že som úplne až prosil, aby to prestalo. Lenže toľko som prosil, aby sa to spustilo, že keď sa to nakoniec spustilo, tak tá moja modlitba, aby to zase prestalo, nebola až tak rýchlo vypočutá, tak som si musel zažiť ten život v tejto vyššej frekvencii a zistil som, že nie je to akokoľvek krásne, že ja si musím nájsť tú moju frekvenciu.
Ja mám perfektnú frekvenciu, v ktorej som čiste ja sám sebou. Ty máš to isté. Tú perfektnú frekvenciu tvojho bytia a ako ju začneš dávať, tak si nájdeš taký sladký, takéže sweet spot, hej, že také správne miesto, kde sa ti najlepšie vibruje, kde si najviac sám sebou, kde začneš nachádzať, že čo je ten tvoj priamy dar, ako ho nájsť a ako ho dať. A to je vlastne ten zmysel života vlastne. Pochádza v tom, že nájdeme ten svoj dar a začneme ho dávať. Keď máme depky, alebo frustrácie, alebo nespokojnosti, alebo nazvite to ako chcete. Ak máme čokoľvek z toho, je to len preto, že sme nenašli svoj dar a nedávame ho. A není to preto, lebo naši rodičia, keď sme boli malí, nás nelúbili, alebo ten to moje vnútorné dieťa není milované. No není milované, lebo nemá otca ani matku. Nemá tú prítomnosť a nemá tú Máriu vždy Pannu, to stvorený ten pocit, hej. Tak to diecko je úplne mimo, hej. Anyway, vyzerá to, že musím skončiť, lebo mi dochádza limitový čas, ktorý mám. A že budem pokračovať v tom ďalšom. Takže zatiaľ zdravím a díky a čavko.